Už v roku 2015 sa mesto rozhodlo vybudovať parkovisko za bytovkou na ulici Fraňa Kráľa. No skoro 94% obyvateľov tohto dotknutého domu hlasovaním odmietlo tento zámer z dôvodu likvidácie drevín na tomto pozemku. Aj keď s dodatočnou výsadbou nových malých stromčekov. Po troch rokoch mesto vypracovalo nový projekt. Bol som pozvaný aj na rokovanie k tomuto návrhu, takže ja som navrhoval, že dobre, tak už nebudem stále proti vybudovaniu parkoviska, nech sa niečo vybuduje, ale s podmienkou, že tie ihličnaté stromy by sa mali zachovať. V takomto duchu bol vypracovaný nový projekt a vydané stavebné povolenie. Smreky zostávajú. Tento mesiac vysúťažená stavebná firma začala teda so stavebnými prácami. No, po pár dňoch nastal problém. Pri výstavbe parkoviska zhotoviteľ, ktorý robí pre mesto Žarnovica, toto parkovisko sa zistilo, že zhruba v hĺbke 40 cm sa nachádzajú panely. Sú to pravdepodobne pozostatky bývalej žeriavovej dráhy. A z tohto dôvodu tu vzniká istý problém, čo sa týka aj stromov, že nemajú to podložie také, ako by mali mať, vhodné pre svoj rast. A preto sa teda rozhodlo, že zhotoviteľ bagrom praví také sondy, v akej šírke a v akom rozsahu sa tieto panely nachádzajú pod stromami. Keďže hrozí, že stromy sa predsa len budú musieť vypíliť, na stretnutí všetkých dotknutých strán sa okrem spomínaných sond dohodlo, že prizvú v čo najkračom čase dendrológa na posúdenie stavu stromov a vzniknutej situácie. Na druhej strane mesto nechce ani nemôže riskovať situácie s vyvrátenými stromami, ako sa každoročne stáva pri väčších porivoch vetra. Túto situáciu chápu samozrejme aj vlastníci bytového domu. Samozrejme, kvôli bezpečnosti nemôžem trvať na to, aby tie stromy tu zostali. To je jasné, pretože je už teraz narušená de facto stabilita stromov. Už teraz, podľa môjho názoru, hej. A tu chodia ľudia, tu stoja autá, tu chodia deti. My kvôli bezpečnosti nemôžeme trvať na tom, aby tu tie stromy zostali, ktoré by mohli ohrozovať obyvateľov. To nie, to je jasné, že tie stromy by sa potom museli odstrániť. Nehovorí sa o vypílení zatiaľ. Všetko bude závisieť na tom, aký bude záver, hlavne od toho dendrológa, čo nám on odporúči na základe jeho vyjadrenia odborného posudku.